pán Lavrič Jozef z Osačína, ale ja musím pripomenúť, rodákom je z Remeckých Hámrov. Povedala som to správne? Veľmi správne. Tak čo rok dal? Ako sa máte po roku? No čo sa týka zdravotného stavu, tak ešte som tu. A čo sa týka muziky, tak bol veľmi dobrý. Ďakujem Bohu. Pribudli aj nejaké nové piesne? Samozrejme. Pribudnú aj dnes? Samozrejme. Pódium je len vaše. Zamykať. Mala by si milá
zaspívám na vrchu kolína. Hec ja zaspívám na vrchu kolína. Budu čuť ten môj hlas, ľudze zo zemplína. Budu čuť ten môj hlas, ľudze zo zemplína. Ľudze zo zemplína, aj ľudze zo sniny. Ľudze zo zemplína, aj ľudze zo sniny. Budu čuť ten môj hlas, celé poloniny. Budu čuť ten môj hlas, celé poloniny. Ja by som povedala, že podľa potlesku nie, že môžete, vy musíte. Dívče počarovne zaľúbčeho, dívče počarovne zaľúbčeho, ja chlape z vandrovi, ja chlape z vandrovi, ja chlape z vandrovi, co si bude co, ja chlape z vandrovi. Zamurowa za uszy ten obłaczok.